Nebude to ľahké. Chcem zdôrazniť, že možno aj médiá tam zohrali trochu negatívnu úlohu. Bezpečnosť letových prevádzkových služieb alebo preletov v rámci Slovenska aj preletom nad Slovenskom nie je ohrazená ani nie je znížená. To by si nikto nedovolil. Či to bude ťažké pre súčasného riaditeľa, určite, že to nebude ľahké, ale som presvedčený o tom, že taký stupeň bezpečnosti, ako je od nás požadovaný, sa dá zabezpečiť iba direktívnosťou a šťastie autoritatívnosťou, ktorá bola najviac vyčítaná. Nemôžeme do riadenia letovej prevádzky zaviesť nejakú anarchiu, pretože nám ten systém ujde spod kontroly. Je to taký systém, ktorý ozaj treba riadiť direktívne. Nech sa páči. Pán minister, hovorili ste o možných scenároch, z ktorých sa dá riešiť tá situácia vzniknutá. Už len konkrétne o aké scenáre ide. A druhá otázka, či požiada LPS o bezpečnostný audit. Ten scenár som povedal, že dnešným dňom začíname rokovať so susednými krajinami, od ktorých máme signály, že v určitom časovom období by vedeli zabezpečiť prelety nad Slovenskom v ich réžii. Čo sa týka auditu, v septembri 2006 bol vykonaný audit z úrovne leteckého úradu, ktorý je na to na Slovensku určený, v spolupráci s Ministerstvom dopravy, pošt a telekomunikácií. Tento audit prebehol tak, že okrem drobných nedostatkov, ktoré nespôsobovali nejaké porušenie alebo zníženie bezpečnosti, bolo potvrdené týmto auditom, že letové prevádzkové služby si vykonávajú svoju prácu v súlade so smernicami Európskeho spoločenstva, ktoré na toto sú postavené, a v súlade so vnútroštátnymi predpismi. Cez to všetko nechcem spochybniť ten audit, ktorý vykonali naši ľudia, ale cez to všetko sme dnešným dňom požiadali Eurocontrol, ktorý o vykonanie ďalšieho bezpečnostného auditu a auditu nad celou spôsobilosťou letových prevádzkových služieb, kde takisto máme prísľub, že do nejakých 10 dní by vedeli prísť na Slovensko, vykonať tento audit, a audit Eurokontrolu ako medzištátnej organizácie, ktorá zastrešuje všetky tieto prevádzkové služby v tých 37 krajinách Európy, je, si myslím, že nespochybniteľný. Takisto som povedal, že v prípade, že audit Eurokontrolu poukáže na nedostatky vo vedení spoločnosti, vtedy budem konať a jednoducho toto budem považovať za záver, ktorý je veľmi závažný, a tam vyvodím dôsledky aj personálne. Znamená to, že by ste odvolali potom? V prípade, že záver kontroly Eurokontrolu bude taký, že riaditeľ porušil predpisy, ktoré bol povinný rešpektovať, tak odvolám riaditeľa. ČTK. Legend ČTK, dobrý deň. Chcem sa spýtať, dokedy dávate dispečerom čas, aby si rozmysleli, či nastúpia alebo nenastúpia opäť do práce, a či tým obratením sa na súd myslíte predbežné opatrenia? Dokedy dávam čas? Dnes som vydal pokyn riaditeľovi Bírovi, aby sme naplnili legislatívny postup. To znamená, dnes riaditeľ Bírov vyzve štrajkujúcich v tom duchu, že ich štrajk je podľa nášho názoru nezákonný, a v prípade, že zajtra ráno nenastúpia do práce, v stredu ráno o 8 hodine bude podaná žaloba na obvodný súd Bratislava 2 s tým, že pôjde bežné súdne konanie, začne sa bežný súdny proces, ktorý je samozrejme dlhší ako nejaké 3-4 dní. Toto som deklaroval dnes aj dispečerom štrajkujúcim, s tým, že takisto som presvedčený o tom, že v prípade, že nastúpia do práce, tak tá žaloba bude v takom duchu, že budú znášať menšie dôsledky. V prípade, že nenastúpia, tak tá žaloba bude taká, že budú znášať väčšie dôsledky, ale nechcem prejudikovať výsledok súdu. Môj názor je ten, že štrajk, ako som už povedal, je nezákonný a neboli vyčerpané všetky možnosti štrajku, respektíve kolektívna zmluva, kde smeruje na Slovensku legislatíva, a možnosť štrajku bola už uzatvorená, takže myslím si, že štrajk je z týchto dôvodov, ktoré som uviedol, nezákonný. Ďalšie otázky? Ešte raz trend. Znamená tento problém s dispečermi, že podporíte projekt
SEAT, to znamená, že by sa vzdušný priestor v Európe riadil z jedného miesta z Rakúska, respektíve z Čech, tak ako to bolo pripravované, alebo budete sa snažiť udržať riadenie prevádzky na Slovensku. Napriek tomu, že dispečeri sú platení hlavne preto tak dobre, že je to veľmi konkurencieschopná pracovná sila v zahraničí. Jasné. Čo sa týka CEACu, to je koncepčná otázka, ktorú musíme na Slovensku doriešiť. V zásade podporuje model ten, že na národných úrovniach musia byť letové prevádzkové služby, ale samozrejme zastrešené aj v CEACe, čiže musí tam byť taký model, kde sa nájde aj Slovensko a pevne verím, že vyriešime problém dispečerov tak, že budeme vedieť poskytovať plnohodnotné služby aj z úrovne Slovenska. Nie je ani v CEACe úplne jasné, že ktorý model pôjde, či rakúsky, čisto český. Zatiaľ, čo sme komunikovali, tak nepodporujú nejak bezvýhradne ostatné krajiny to, že by sa letové prevádzkové služby sústredili do jedného centra. Skôr CEAC by mal zastrešovať nejakú nadstavbu a myslím si, že taký model aj prejde, že naďalej si budeme zabezpečovať naše služby sami, ale nevylučujem to, že tá nadstavba sa bude riešiť v rámci CEAC. Ďalšie otázky nie sú? Ešte raz pravda. Hovorili ste o 2-3 týždňoch v prípade, že nenastúpia dotyční do práce. Ak celý ten zoznam štrajkujúcich nenastúpi do práce, tak kedy sa vráti prevádzka nad Slovenskom do predošlého plného stavu? Teda koľko to potrvá podľa vás? Alebo dokedy pôjdeme dočasným režimom, kedy bude prepušťaná iba časť trafiku na Slovensku? Ja som nehovoril o 2-3 týždňov, že nastúpia dispečeri do práce. Ja som povedal, že ak nastúpia zajtra, tak ideme riešiť vec správnou cestou. Do 2-3 týždňov by sme mali vyriešiť tú obmedzenú prevádzku po konzultácii so susednými krajinami. Čo sa týka nejakého plnohodnotného stavu, ja to odhadujem možno pol rok, možno 3/4 rok, že v prípade, že súčasní dispečeri ostanú v štrajku, budeme musieť hľadať náhradné riešenia. Tie náhradné riešenia sú také, že v podstate musíme dovychovávať nových dispečerov, čo vlastne bola povinnosť, pretože keď si zoberiem tie podnety štrajkujúcich, ten bod 4 napríklad požadujú zabezpečenie pravidelného a kvalitného výcviku riadiacich letecké prevádzky, čo je vlastne podľa súčasných predpisov prvorada zodpovednosť inštruktorov letovej prevádzky, pretože aj preto sú honorovaní tých 272 000 mesačne a to majú aj v pracovnej náplni, že musia zabezpečovať pravidelný a kvalitný výcvik riadiacich letovej prevádzky a jednoducho tí inštruktori, ktorí si nesplnili svoju povinnosť a ktorí požadujú zabezpečenie pravidelného výcviku, tí vlastne išli do štrajku, takže tam porušili svoje elementárne povinnosti a tam to takisto musíme riešiť. A prepáčte, tá druhá. Jasné, máme pripravené riešenia, aj máme ponuky, či už z Anglicka, alebo aj zo susedných krajín, z Anglicka, z Veľkej Británie, respektíve zo susedných krajín, cez ktoré to vieme riešiť. Tuto chcem deklarovať to, že mne sa to zdá absurdné, že mladí ľudia, vysokoškolsky vzdelaní, s 100% ovládaním angličtiny, čo je teda prevádzkový jazyk v letových prevádzkových službách, chodia robiť do zahraničia za štvrtinovú mzdu a možno aj menšiu mzdu toho, čo má dispečer letových prevádzkových služieb a robia tam podradné práce so svojím vzdelaním. Čiže ak môžem si to dovoliť, tak cez médiá vyzývam mladých ľudí, aby sa prihlásili a nech tam nerobia euperky a nejakých čističov riadu, ale nech idú robiť túto plnohodnotnú prácu a aj takto budeme realizovať tieto postupy. Ste si istí, že takéto provizórne riešenia nebudú znamenať zníženie bezpečnosti? Som si istý, že takéto provizórne riadenia nebudú znamenať zníženie bezpečnosti. Inak by som si nedovolil takýto scenár spustiť. Prepáčte, ešte dopoviem, budú znamenať obmedzenie, ale nie obmedzenie poskytovaných letových prevádzkových služieb, ale nie zníženie štandardu bezpečnosti. To si nemôžem dovoliť ani ja a myslím, že riaditeľ Biro to veľmi dobre chápe a nedovolí si to ani on.